Popradskí hokejisti pomaly pomýšľajú na súboje v play-off slovenskej najvyššej súťaže Tipsport ligy. Vedenie klubu pred blížiacim sa záverom prestupového obdobia zohnalo tri zámorské posily a tie sa predstavili už v piatok na domácom ľade v súboji 46. kola proti Budapešti. Dvaja kanadskí útočníci Justin Bazio a Kevin Miller a jeden americký obránca Alex Miner sú novými akvizíciami v kabine Kamzíkov. Tréner Roman Stančien ich otestoval hneď v piatok na domácom ľade v zápase proti Budapešti. Najmä Miner bol od začiatku aktívny a bol aj pri otváracom góle Popradu, keď po jeho manévroch sa v 11. minúte k zakončeniu dostal Dávid Bondra a bolo 1-0. Medveďom z Budapešti sa podarilo vyrovnať v presilovke v 17. minúte. O úspešnú dorážku sa postaral Keegan Dansereau. V prostrednej časti sa potvrdilo, nedáš dostaneš. Marek Zagrapan v 25. minúte išiel sám na Bališa, ale neúspel. A hneď z protiútoku zakombinovala dvojica Dansereau Jared Brown a druhý menovaný poslal hostí do vedenia. Kamzíci chceli doma konečne bodovať a v tretej tretine vrhli všetky sily do útoku. Na 2-2 vyrovnal počas presilovky v 47. minúte svojim druhým gólom v zápase Dávid Bondra. Zápas smeroval do predĺženia a v jeho druhej minúte vysunul Abdul Jónu Ervinga, ktorý strhol víťazstvo 3-2 na stranu Popradu. Myslím si, že zápas sme začali dobre, hrali sme s veľkou energiou. Prvá tretina bola viac otvorená, ako by tréneri chceli vidieť a priniesla veľa šancí. Druhá tretina však už bola viac organizovaná. V tretej tretine sme nedokázali udržať vedenie o jeden gól. Jeden bod je však pre nás aj tak veľmi dôležitý. Chceli sme začať takou hrou, ako sme sa prezentovali posledné tri zápasy, ale nejak to nešlo. Prakticky súper dal gól na 2-1. Bolo to ťažké, ale sme radi, že sme to v predĺžení dotiahli do víťazného konca, lebo naozaj my potrebujeme každý jeden bod. Trom novým posilám. Hľadali sme nejakých hráčov, ktorí by oživili našu hru, samozrejme. Chlapci pracujú dobre, môžu nám pomôcť. Samozrejme, dnešný zápas bol pre nich prvý zoznamovací. Naše presilovky sú aké sú, hej, a treba niečo skúsiť zmeniť. Takže keď sme zobrali nových hráčov, tak myslím si, že ich zapracujeme do nejakej jednej presilovkovej peťky a uvidíme, ako sa zhostia svojej pozície. Po nedeľnejšom súboji v Banskej Bystrici pocestujú Popradčania v útorok do Nových Zámkov. V piatok 1. februára privítajú o 17. Žilinu.